Koritár, jak se narodil, koritár, jak žil. A tam koritárky nikdy ani neopustí. Roman Palatinec. Na fujare hrá od svojich 14 rokov. Hrať sa učil sám. Treba povedať, že v začiatkoch mu veľmi pomohol Karol Kočík. Vystupuje s folklórnym súborom Podpolanec, s vojenským umeleckým súborom Jánoši. Externe spolupracuje s hlučnicou. V koritárkach každoročne organizuje stretnutia fujaristov a je predsedom spolku fujarášov od jeho založenia. Účinkuje ako instrumentalista, spevák a tanečník na mnohých významných folklórnych festivaloch Detva, Východná, Košice, Helba. V tomto roku sa prezentuje aj ako autor programu Pastierská nálada, ktorý mohli vidieť diváci vo viacerých mestách Slovenska. A prezradím vám, že 28. decembra ho uvedie aj Slovenská televízia. Roman Malatinec. Good luck.
Vyšce, malebného mestečka na Moravsko-Slovenskom pomedzi, sa v polovici minulého storočia prisťahovalo viacero rodín z Terpovej a okolia. Okrem pracovitých rúk si so sebou priniesli množstvo krásnych piesní, zvykov i tradícií, ktoré vštepovali svojim synom a dcéram, ktorí sa narodili už pod Karpatami. Piesne a melódie rodičov si získali i mladých, ktorí sa rozhodli udržiavať ich tradície a v roku 1995 vznikla v Skalici, paradoxne, terpovská muzika. Terpovská muzika sa čoskoro dostala do povedomia obyvateľov Skalice i širokého okolia. Najskôr znela len na pravidelných stretnutiach skalických terpovcov, no už onedlho ju bolo počuť na skalických dňoch i iných kultúrnych a spoločenských podujatiach v meste. Terpovská muzika Sokolie dnes hrá v zložení Ladislav Stančiak, Peter Romančík, Ján Špirka a Roman Kasák. Zúčastňujú sa i folklórnych festivalov, napríklad v Lúkach pod Makytou, Hornom Vadičove, v Terpovej i v Strážnici. Teda terpovská muzika Sokolie. Oh!
tužba. Vznikla pri folklórnom súbore Bystrina v Banskej Bystrici v roku 2000. Svoje umenie chlapci prezentujú na Slovensku i v zahraničí, napríklad v Holandsku, Belgicku, Taliansku, Čiernej Hore. Ja by som skôr povedal, kde ste neboli, lebo to je veľmi dlhý zoznam. Účinkujú aj vo väčšom zložení s inými umelcami, ako napríklad Veronikou Bodnárikovou, Pavlom Majeríkom, Marianom Čupkom, Pavlom Fábikom. Prezentujú aj horehronské piesne. Nech sa páči, Javorová húžva.
pokrav, že mi milo.